Zdravím vás, volám sa Mária Kotusová a toto sú videá na tému ťažké situácie s deťmi z reálneho života, čo s tým a ich prepojenie s psychológiou vývinovou s dôrazom na vzťahovú väzbu. Tak dnes to máme na tému agresivita, veľmi pálčivá téma a teda čo sa nám stalo doma. A doma sa nám stalo, že teda boli sme niekde, už ani neviem kde, a vracali sme sa domov s tým, že sme boli akože preč celý deň. Myslím si, že to boli nejaké nákupy alebo niečo také, že v podstate to bolo také uponáhľanejšie a napriek tomu, že teda to má naša dcerka rada, takéto výjazdy, tak je to pre ňu často veľmi podnetovo náročné, že potom tie príchody domov bývali niekedy ťažké. A teraz sa stalo to, že vlastne hneď ako sme prišli, tak cestou v aute sme sa dohadovali, že áno, že teda prídeme domov, potrebujeme sa rýchlo vybaliť a môj muž potrebuje vlastne rovno ísť preč. Čo vlastne my sme sa o tom rozprávali a nejak sme do toho nezapojili naše dieťko. No ale ona si to samozrejme všimla, veď bola v tom istom aute. A keď sme vychádzali, tak ju išiel jej ocko vybrať zo sedačky. A na čo hovorila, že nie, ona nechce a začala ho vlastne kopať a byť celá taká ako agresívna voči nemu. A že chce teda iba, aby som ju ja vybrala, čo hovorím, že dobre, že ja ťa vyberiem. A muž už proste potreboval sa nejak pripravovať zase na ten odchod, takže rýchlo vybaliť veci z auta, tak ja som prebrala túto časť dieťa. No, niekedy teda aj vybrať ju z auta bolo celkom náročné. A teda, no, tam bolo že nie a celé to bolo také veľmi zvláštne. A aj potom ešte vlastne, keď sa chceli lúčiť, teda chcel sa s ňou a jej ocko lúčiť, tak sa vôbec nechcela rozlúčiť a nie a vlastne ho tak ako chcela kopať. No, toto sú situácie, ktoré sú veľmi, veľmi náročné na zvládnutie, čo sa týka nás rodičov, pretože častokrát v nás vyvolávajú také tie rôzne pocity, či už takéto staré dobre, no mňa moje dieťa teda byť nebude, tak toto nepôjde. A že potom tie pocity toho, že som nejako zlyhala ako rodič, predsa keď moje dieťa na mňa dvíha ruku, niečo sa muselo naozaj veľmi pokaziť, alebo teda ja som musel niečo veľmi pokaziť. Ak je to náhodou ešte na verejnosti, tak to ešte k tomu pridáva ďalšie nejaké korenie, že čo si o mne pomyslia ostatní a že nezvládam svoju výchovu a zase ako ma budú nejako osočovať. Kade čo tam môže prísť do hry, plus ako naše staré nejaké zranenia z detstva takisto. My sa cítime vlastne naozaj reálne ohrození tým dieťaťom. No a to nám bráni vidieť to, čo sa naozaj deje. Čo sa tu naozaj dialo, ako sme zistili, keď sme sa dostali k dnu, teda dostali sme sa iba na chodbu. A tam sme si spolu sadli s tým, že vlastne som videla, že je frustrovaná veľmi. V podstate tu je kľúčové dať si naozaj ten moment toho, že neprepadať tým prvým reakciám a panike, že ma to dieťa bije, alebo je teda voči mne má nejaký akýkoľvek vývoj tej útočnej energie. Takže v podstate tu som nejakým spôsobom zachytávala a občas, keď na mňa išiel nejaký útok, smeroval a dala som si chvíľu na vydýchnutie, že OK, tak teraz sa niečo stalo, čo je na ňu veľa
a je naozaj veľmi frustrovaná. Čo som jej povedala, teda, že aha, že tebe niečo nevyšlo, ako si chcela, a niečo sa ti nepáči, tak si získať trochu času. Nehovorím, že to je zázračná formulka, ktorá všetko vyrieši a hneď. To nie, ale väčšinou teda deti buď povedia, že áno, alebo minimálne aspoň je tam cítiť jemné zjemnenie tej reakcie. A dala som si teda čas na to, že čo sa vlastne dialo. A na čo mi došlo, že áno, tak mala tých podnetov naozaj veľa, ona je na to veľmi citlivá. A plus ma osvietilo, že aha, že čo sa mohlo stať. Že tebe sa nepáči, si vlastne nevedela, že Ocko odíde hneď. Že ty si to nečakala, že nechcela si, aby Ocko hneď išiel, na čo. Povedala, že áno, že tak to bolo. A že prečo hneď musel odísť a že možno, že hej, a že čo, tešila si sa, že už budeme spolu doma, že hej, a vlastne vtedy začalo pomaly prichádzať nejaké utlmovanie týchto agresívnych výbuchov, čo nehovorím, že vždy je úplne nutné prísť na to, že čo sa presne tomu dieťaťu deje. Niekedy naozaj stačí mu potvrdiť, že sa niečo deje, že sa niečo mu stalo, čo mu fakt nevyšlo a čo ho fakt trápi a je to pre neho veľmi náročné zvládnuť tú situáciu, je to na neho veľa. A to, aká intenzívna je tá výbušná energia, nám dáva vedieť, že ako je to až na ňo veľa. Takže v takom prípade naozaj je dobré ako keby prežiť tú chvíľu toho, že to dieťa už keď sa dostalo do tohto štádia, že je to v tom výbuchu tej agresivity, že napríklad chytať tie končatiny tak, aby vás nezranilo, prípadne ak sa dá, tak presunúť tú útočnú energiu napríklad do vankúša. Niektoré deti sú s tým v pohode, že to vlastne zvládnu takto. Každopádne nie je cesta im niečo vtedy vysvetľovať, pretože oni v podstate majú v hlave len tú jednu. Zmestí sa im tam iba jedna vec a to je v tomto prípade tá obrovská frustrácia. A sami vieme, že keď aj my sme nahnevaní, tak ktokoľvek nám hovorí, že by sme sa mali ukľudniť napríklad, alebo že by sme že takto to predsa nemôžeme vyjadrovať, tak je nám to veľmi nepríjemné, alebo sa nám snaží bagatelizovať to, čo sa nám vlastne stalo, že veď to nič nebolo, keď my cítime, že vo vnútri, že je to naozaj náročné. Takže v podstate nám pomohlo to, že áno, že som prišla na to, čo sa jej deje, uznala som jej ten jej pocit a potom to ešte malo nejaký dojazd. Neznamená to, že niekto si to ako keby tak predstavuje, že naozaj je to nejaké čarovné, že keď tým deťom potvrdíme, že áno, tak ty si teraz nahnevaná, takže tie deti ako keby okamžite to prejde, čo nie je úplne pravda, obzvlášť ak ešte nemajú úplne tieto dráhy vychodené. Vždy s každým takýmto povedzme incidentom, ktorý zvládnete v tom, že to dieťa si zachová, aj vy si zachováte dôstojnosť toho dieťaťa a napríklad ten prvý incident môže trvať kľudne aj pol hodinu, niekedy aj viac. A vlastne ten druhý incident už môže byť oveľa kratší a kratší. A až možno teda vymiznú úplne, a čo je v podstate riešenie prírody, je to, že mozog dieťaťa dozreje a zrazu už sa mu do tej hlavičky zmestia aj dve myšlienky. Napríklad, že áno, teraz som veľmi, veľmi nahnevaný a veľmi chcem búchať,
A vlastne tam príde aj tá druhá myšlienka, že nechcem ublížiť napríklad svojej mame alebo svojmu súrodencovi, lebo ho mám rád. Takže to je riešenie prírody a riešenie nie je to, že vlastne deťom hovoríme, že nemajú mať tie pocity alebo že im ich chceme zobrať, ale to, že sa tam nejaký pocit pridá. A teda tiež je vhodné ešte povedať, že o čom sa veľmi málo hovorí, že obdobie medzi tým 2. až niekedy až 9. rokom života, ale obvykle medzi 2. a 5. je naozaj jedno z najagresívnejšie obdobie, že vtedy sa tieto výbuchy a emócií dejú často a je to veľmi prirodzené, vychádza to z vývojového štádia v mozgu. Takže tak, verím, že ste sa dneska niečo nové dozvedeli, ak ste si pozreli toto video. Ak vás zaujíma viac, v najbližšie budem mať besedu, prednášku na tieto témy, aj o detskej agresivite, aj o detskej pozornosti, aj o tom, prečo nás deti nepočúvajú v Hrubej Vrbke 17. februára a potom 26. februára alebo 24. potvrdím v Senici v Záhorskom osvetovom centre. Tak kľudne príďte, môžete sa tam aj opýtať priamo mňa, alebo sa môžete mi ozvať na osobnú konzultáciu, ak máte potrebu. Takisto je tu otvorená možnosť skupinového poradenstva alebo teda konzultácií. Takže rada budem o vás počuť, rada vás uvidím a prajem vám pekný deň. Dovidenia.